u môjho prvého úvodného videa, kde si pôjdem sa vysvetliť, ako to bude pokračovať, čo chcem robiť a ako to bude fungovať vlastne. Presne, jak som hovoril, som vymazal tie videá. Presne, prišlo 24 hodín, možno 24 a pol, ale tak to je jedno. A potom som proste všetky videá dal preč, už ich nikdy neuvidíte, aj ten short, čo ste musel zistiť. Dostal vlastne iba jedno, sa mi zdá. Moje úplne prvé, ale to nechám na pamiatku, aby som mal. Proste neskončím, to nemám v pláne zatiaľ, ale chcem sa trošku posunúť ďalej. Dôvod vymazania tých videí je, že som bol vtedy ešte kid, ešte malé dieťa, bože. Som vtedy ešte kid a som ani nevedel, že čo robím, proste som to chcel skúsiť. Ale vyšlo mi to. Tak teraz už som starší, proste už viem, čo mám robiť, už pár videí na to. Už vám proste viem všetko, čo. To znamená, že áno. Tak, môj spôsob natáčania bude teraz taký. Bude furt na tomto kanále vychádzať veľa videí, ale chcem mať nový kanál a to bude presne proste môj druhý, kde budem natáčať presne hry. Teraz vlastne neviem, ale sa mi zdá, že Roblox, Minecraft, či nie vlastne. Roblox, Among Us, možno ešte Stable Guys a Minecraft a ešte niečo bude som starom, tieto. Proste viem, že Stable Guys a Roblox budú určite počítačovku. Áno, to znamená, dobre, vypočítal som to správne. Teda, dve budú tam asi, potom ak tak vám ešte niečo oznámim, keby náhodou spomýlil. A no tak, bude to fungovať tak, že každý deň, alebo neviem kedy, proste pred tým videom budem dať short, že ako to formou, čo to bude natáčať vlastne. Toto nový kontext, vlastne nové niečo. U nikoho som to ešte nevidel, tak som to chcel skúsiť. A to bude fungovať. Pretože napríklad vyberiem si Roblox, čo bude na ten môj nový kanál a tam bude to short proste krátky a bude to napríklad najobľúbenejšia hra a natočím tú hru. To bude fungovať a potom, keď to napríklad bude Minecraft alebo sa mi zdá, že Stable Guys, tak to bude na tom druhom a tam bude, je to proste veľa tých plánov, nebudem teraz vysvetľovať, potom na to, ak tak ukážem ešte, ale proste, budem celé od začiatku teraz. Ja som sa rozhodol kvôli tomu, takže proste chcel som začať od znova. Ako, nebolo to zlé, ale ja teraz som mal dlhé prestávky, strašne dlhé. Chcem už konečne niečo začať a celé od začiatku. Úplne celé. To znamená, že čo som teraz stvorila, čo budem tvoriť, je úplne nové pre mňa. Budú vychádzať videá kratšie, niekedy viac. Proste keď budem mať čas, lebo teraz som na tá škola vyvalila veľkou hrsťou. To znamená, že možno keď nevyjde každý deň, alebo každý druhý, alebo každý tretí, tak proste nie je to ľúto, Nebudem furt aktívny, ako tam nejakí miliónoví youtuberi. Proste budem taký, trošku slabší, ale potom sa určite bude sa lepšiť, keď vás tu je viac baviť a tak. No a čo ešte také dodať proste, že môžete,
uvidíme, že ako to bude fungovať s tými novými. Som tak plne nasledovný nejaký deň, dám short, jak budem vyberať. Presne, že či to tak chcem alebo nechcem. Či je iba, že hru. A potom tam je napríklad aj najblbnejšia, najhoršia, náhodne, najviac čo hrá hry, či ľudí, potom najmenej čo hrá. A to bude asi tak najlepšie. Ja som tak rozhodol proste už dávnejšie toto chcel tak robiť, ale nevychádzalo mi to, tak som to musel takto rýchlejšie urobiť, tak lepšie. Dobre, tak môj plán proste, čo teraz som vysvetloval, to natočím ten short, čo budem vyberať a potom vyjde video, kde budem natáčať normálne tú hru. Pretože keby náhodou sa stane, že určite sa dostane možno aj vaša hra, napríklad najblbnejšie teraz nepoviem vám, ale napríklad typne si Grow ako proste a natočím ho. Ako napríklad tam hrám a tak. Lebo ja som mal staré účty, kde všetko mám vymazané, idem teraz od začiatku a nie je to proste na mňa teraz to trošku veľa. A sa teším vás tu zbaviť. Nejako keď som začínal. A uvidíme. No a tie veselé videá už nikdy nedám. Nikdy. Jedno tam bude navždy možno, keby náhodou sa nezvyšuje, ale navždy tam bude. Aj hľadám mi v tom pomôžete. Mám kamoša takého, mám proste kamoša, ktorý natáča hry World of Tanks, alebo tak musím, neviem teraz. A ako ide mu to. Keď si pritom taký hlas, som trošku zachrypnutý. Choroba som mal pred chvíľkou. No to je, ale aj teraz som bol dlhšie chorý, proste som bol cez týždeň chorý, tak som to tiež dlho toto plánujem už robiť. Už som si aj pripravil, že ako to budem robiť, akou formou proste. A nás to bude baviť, no. A môjim plánom je, aby ste sa mali proste, vás proste bavilo. Keby náhodou sa to až tak rýchlo, no nie až tak rýchlo, ako sa vôbec nezvyšuje, tak možno úplne prestanem. Uvidím, bol to môj detský sen. OK, tak to je všetko asi, tak ja sa vám lúčim a nasledujem toho prvého shortu.